We're gonna lose all this goddamn fuel. Zdravím všetkých pri ďalšom videjku z hry Splinter Cell, pardon, Tomb Raider. Lara sa mi tu krčí, vyzerá ako Sam Fisher. No. Takže ja sa dostal do tej väzenia, do väzenia. Je tam nejakého väzňa, ktorý by niečo vedel o tom artefakte. Takže ti tam asi nepustia, takže budem musieť použiť násilie. Oj, ale píš to určite nie. Nepotrebujem zase mať na sebe desiatich. Ej, je po ňom. Vedľa. Tak kúka, čo to tam bolo? Dobre. Ten, čo leží, ma nezaujíma, lebo ten je slepý. Konstantín sa tu pohráva s vlastnými ľuďmi. Ale... zaujímajú tí traja tam. Či náhodou oni nestoja tam v nejakej horľavej látke, vyzerá to, že tam stoja v nejakom benzíne, alebo v čom. A jen tam je lampa, je síce trošku ďaleko, ale nemám ma zbadať. Dnes to zoberiem, odplazím sa preč. Skúsim mi to tam hodiť, čo to spraví. Dohodím to tam vôbec. Teraz mi môžem používať aj pištoľ. Akra. Vykrát veľa raz doň, ale toto tu pomestila. Ouu. Nejako začína moc vybuchovať. Ja som chcel hneď to vybuchlo. Dobre. Stále som si nenastavil ten ovládač, takže mi to strašne to behá. To musím zvyknúť. Dobre. Dobre, uberieme mŕtvolky a ideme ďalej. Čo tu máme, nič? Musíme poistky. Čo sa niekto stále? Strieľa do stĺpa. Moment, sa niekto strieľa zvonku, alebo? To sa tu už nie je nikto. Zvonku to ide, jasné. Sú štraja. Tam je, ha. To je ďaleko. Mohol sa. Stoj poriadne. To možné? Ďaleko je. Už je poriadne, tuším. Nové, keď len toľky boli, keď dobehla celá základňa. Tu asi nenájdem nič. Pochybujem. To som vybral, že môžeme ísť. Fľašu brať nebude. A tu je čosi, aha. Do toho nonšelátne, tak prštekom do toho zavadí. Už sa nepovedalo. Môže ono do toho aj kopnúť. Kde sme? Už ten Konstantín už hádam aj odletel. To ma ešte tak netrápi momentálne. Tam máme ohniček, táboriček, super. Myslím, že má ten čierny obleh zababraný od toho snehu. Celkom dobre vyzerá. Sa tu stratí. No. Asi nebude mať nejaké oné body na zvyšovanie. The man who tried to kill me in Syria. He's violent, dangerous, but worse, he appears entirely devoted to his misguided beliefs. I seem to have a habit of running afoul of religious zealots, but I suppose it all goes with the territory.
His men on the radio mentioned a prisoner with information. Could it be one of the natives I've encountered? And if so, what does he know? Trinity will not be kind in their methods. Perhaps I can find him. Find out what he knows. Earning the trust of the locals might prove useful. Mhm. Čiže máme nájsť toho chlapíka, čo tu väznený, aby sme si získali priazeň týchto miestnych. A je to pekné, ak hľada všetko takto zhrnie tie predchádzajúce udalosti a povie, čo ako by sme mali ďalej, keď si sadne k tomu ohňu. Dobre. Brawler, takže čo tu máme? Toto som si minule zvýšil, že mám dostávať menej poškodenia. Ešte menej poškodenia z výbuchov. To ma ešte tak moc nezaujíma. Čo máme tu na... Toto je o tých zvieratách, že v tom survival instinkte ich proste vidieť, ich stopy a tak ďalej a tak ďalej. Ja by som chcel, aby bolo vidieť aj ľudí, ale to asi nebudem vidieť. Survival, toto by som si mal niečo zvýšiť. Tento rýchlejší crafting počas behu ma momentálne až tak netrápi. Výroba bomb, to by nemuselo byť zlé. Dám si tú výrobu bomb. Z červených kanistrov a míny z rádia. To by zaujímavé. Chcel by mínu z rádia. Sranda. Jasne, čiže keď hodím to rádio upravené na zem, tak to priláka nepriateľa a potom exploduje. Ha. Dobre, to sme mali. Ešte tu mám nejaký upgrade zbranie. Dokonca až dvoch. Takže najprv luk, čo tu máme. Aha, uprava tohto, toto. Rýchlejší loading šípu a rýchlejší fire rate. Dobre. Toto tu niečo, tá druhá úroveň. Aha. Na to potrebujem nejaký nástroj na vyrábanie a... To nejaké zviera budem musieť zabiť. Fú. Dobre, pištolka. Tu máme až... Dve. To je čo? Aha, toto je tá moja. Mhm. Tam sa pohľadať. Tam sa nedá nič. Asi sa nedá, asi som minul ten oný na niečo iné. Potom toto veci. Aha, to sa minul na ten luk, takže už nemám. No dobre. Ešte som sa pozrel na 4 pištole. Dobre. Aj tak si myslím, že tá tretia bude asi najlepšia. Ja to musím nájsť. No dobre. Fajn. Musím ísť ďalej. Ešte tu toho mám na hľadanie habadej, len musím nájsť mapu, to by bolo ideálne. Ale z mapu potom si to tu prebehnúť celé a všetko vyzbierať. Hej, to má dva... Počkaj, ja sa neviem. Strieľať s oným. Vidieť, na kilometr ma bude počuť. Hej! Sakra. Niečo. Dva stromčeky. Hm.
Tým výzberom sa sem už nevrátim. Tu vidím nejaký rebrík, ideme hore a tým lanom zase dole, takže tu nakončíme. To by sa byť dosť veľké. Fú, to až tam hore je. No, to je dobre ďaleko. To ma však vytrápia, potrebujem do toho väzenia ísť. Onže tam práve išiel. Tým vrtulníkom, lebo inak sa tu asi moc chodiť nedá. Most je zničený. Takže prejsť na druhú stranu. No. Myslím, že je tady dole. Potom niekedy zase hore. Tam je nadlho. Ale nie, nie, nič, tam vidím nejaký kanister, tam sú veci dole, aha. Jak sa tam mám saka dostať? Tam sa dá doskočiť dole. Ať sa povedať aj vyjsť hore ešte. To ja hľadám, hej. Zas mám skill point, fajn. Vedaj, či to bude tak, jak to bolo minulé, že vlastne do všetkého sa tam dali dať. Som mal na konci hry ešte nejaké bodíky a už som to nemal ani kam dávať. Som všetko plné. Všetky skilly. Tam boli síce trochu iné tie skilly, no fajn, mapa. To som chcel. To je tu nejak mimo. Tam sa ja mám dostať. To je zaujímavá mapa, že tu vlastne není sú tie dokumenty a veci. Viem tohto jedného. Aj sú to aj zvieratá zaujímavé. Taký jeleň. No dobre. Poďme ďalej. To by sa malo dať preskočiť, alebo aspoň teda preliesť. No čo je? Vieš vyskočiť? To musíš vážne? Je tam diera v plote. Lára. Je to možné? To je dlhá jazda. Don't shoot. I'm not your enemy. To povedz tej ženskej. Tá ma chcela zastreliť, tá Silvia, čo sa volá. Who are you people? All that can come later. If you want answers. Listen close. We've managed to destroy the old radio tower, but there are repeaters that keep them connected. We need to shut them down. Help me, and I'll let the others know they can trust you. We need all the allies we can get. No dobre, čo ide mi ostáva? I'll keep an eye out for them. Good. We don't have much time. Á, času mám dosť, neboj sa. Takže nejakú komunikačnú väžu máme zničiť asi tam. Tie svetla zajme, no uvidíme. Vidím tu na nejakú, no tú hlicu, to by asi tretia časť toho, na tej pištole. Oj, to dotvára aj oni. Kratos, tak to neotvoríš. Á, lockpick zase, aha, to je tam na tie dvere. Tak to už je druhá vec, čo potrebujem, lockpick nemám. Som je našiel. Čo je tu? Aha, tak toto tiež neviem otvoriť zatiaľ. Môžeme akurát tak hletieť dole do vody.
No sa mi nechce. Pochybujem, že by tam bolo niečo dole. A toto na tej ceste ani tam nie je nič. No dobre. Ale však ten teraz, no. Moje ma naháňa. No teraz nám to nevadilo tu na teraz, zrazu sa tu objavila Lara, už od nej chcete všetko, aby vám spravila hneď, už aj zaraz. A prvnáde by som si stresnul dole tú ruskú zastav, tam ide na nervy. Pekný bielý zajac. Chcem robiť limec. Is determined that I should learn how to shoot. However, he tried to teach me today. I was utterly hopeless. I've always said in the field you can't go wrong with a stout stick and good boots. I told him I was a man of words, not of weapons. He laughed and said that he hoped I could find the right words to slow down a charging bison. I told him that's what he was for. Bless him for trying, though. I don't think there'll be any more lessons somehow. Roth always said I must have gotten my sharp eyes and steady hands from Mum. That summer, he taught me to shoot instead. I took to it. Maybe too well. Roth bol sympatiak, no škoda, jak dopadol. No, mám tu ďalší bodík. Takže kam s ním? To v podstate asi jedno, ale... Zlepšíme si streľbu troška. Kontrola dýchania. No dobre. Som zaujímavý na ten lockpick, že kedy sa k tomu dopracujem, už tu mám dve veci na to. Ale, si aj nechý jedočkavý. I've infiltrated the ranks of the enemy and learned that they come seeking the rich resources of the mountain. They appear to know nothing of the secret we protect. Those who build the Iron Road are themselves prisoners, slaves of the Red Army. Massive machines now use the Iron Road, bringing more slaves, food, and raw materials for construction of a small city. It is time for me to return to my people so we might plan our attack. If we can inflict heavy losses upon them before they reach the mountain, they may give up and turn back. Zase jeden z domácich píše, čo si, že tu prišli tí Rusi, postavili si tú železnicu a po železnici prišli ďalší Rusi a stroje a neviem čo, a stavajú malé mesto tu postavili. Takže level 2 ruština už by bola. Zvedavý na tú gréštinu a mongolštinu, či sa niekedy k tomu ešte dopracujeme. Náboje. Takže takto tu býva ten domáci odpor, takéto baráku rozpadnutom. Á, veverička. No. Čo je vokov tu máte? Všetko pokope. Všetko tu beha pokope. Veverička, jele. Zajac, všetko. Jak v raji. Akože tu je zima. Máme tie oné. Štuto. Čakaj, koľko je tu toho? To je jedno. Dve, tretie, štvrté, piaté. Peť ich je.
Červená predo mnou, no to budú tie veže, ktoré tu svietia tým červeným svetlom hore. Nie je tam nič hore? No to je nechránené, no a nemôžem to tu likvidovať, všetko jedno za druhým. Zase mi potreba niečo iné. Zase je tu nejaká hrobka. Need to get more information out of the prisoner. If Constantine has to do it himself, he's not going to be happy. We'll step up the pressure, but he's clearly had some experience with interrogation techniques before. You think he's the leader of the Remnant? He has to know about the Divine Source. Find his weakness. Get creative. Uha, to sú noci. Maybe I can find him. Noci. Sakra. Nazbadali. Nazbadali. To je hore. Tam leželi. Víta, že oni vypočúvajú zrejme nejakého vodcu týchto domácich a tým mali vedieť niečo o tom Divine Source, čo hľadajú. Dáme aj my, také neviem čo to je ešte. A family photograph. Russian, late 1950s. Perhaps one of them was imprisoned here. To je nejaká rodina ruská. Z gulagu. Odfotená, super. Som aj prebehol tu jednu väžu, lebo tam boli tí vlci. Sa ich nejako zbaviť. Ale ako? Kde ste? Banda. Kde sú? Tam sú, aha. Nejak dobehli. Tam je hrobka. Teraz sa tam išiel akurát skovať. Okej. Super, zalezli tam, teraz nech nevidím, nemôžem ich pozabíjať. Tam musel ísť. Ne mi neostáva. Čakať. Tam vidím nejakého. Tá sva. Nadešiel ten tretí. Zmizol. A tam je, aha, ja sa tam dostal.
Kde ide? Ide zanútra. Zasi hore tam, no, čakať. No, neviem, či sa tam dopredať hore dostať, sa nejaká preručkovať. Aha. Randa. Jak to tu ukryli? A nič tu nie je, a je tu niečo, aha. Sme sa to až vyštverali. Jeleň. To nič nebolo. Dobre. Dúfam, že tam ostane ležať chvíľku, dokiaľ to tu vybavím. Toto je tu čo? Srnka. Trinity is after the source. I should find out what they know. Čekaj, by tu Trinity behali, no, jak títo. Čekaj, čo tu teda mám, aké plošinky zase, čo tu, to, kam sa tady to dá dostať, až kde do keľu? Ja je k tomu vysielaču, to až sem sa musím takto vyšplať. Váno, šedivá. To som nechcel. Porazí. Však som to chcel najprv odpojiť. Na čo mi budú tie parohy? Až som dobre videl. Kde bol ten druhý? Už som ďaleko. Kde bol ten druhý? Čiže aké znaky, kde? Čiže je to tam? Nejaké znaky, že tu vidíš, že ktoré sú. Ako varovanie, aha, že to je pásca. Ja aj toto ona myslí, aha. No. Aj po pásci. Ako sa dá ísť dole? No fajn. Kde je ten jeleň, čo som ho zastavil? To ma zaujímalo ešte. Sakra. No, že nezmizol. Neviem, kde. Zožrali vlci. Stále je toto dosť akože. Tam je ten, no nie, tam bude asi nejaká nora toto dole pod tou skalou, kde bude išli tí vlci, to nebude asi nič veľké, si myslím. Taká ďúra. Tak to sa hore nedostane, to musí byť zase asi... Tak ja som išiel predtým. Velička tu beha po zemi. Veličky behajú po stromoch a nie po zemi. Teda... Väčšinou.
Spoj. Challenge into darkness. Sakra, tu sem ide. A nespravili to dobre, mali svietiť oči v tej tme. Som svietia, ale až keď dojde sem, to už je neskoro. Challenge into darkness. Počkať, nedá sa ale? Dá sa vylutovať? Ale tma je tu dobrá inak. Tento sa dal. To sa nedá. No dobre, rybíky tých mám ešte stále dosť, lebo už ich nepoužívam nejak. Nebolo treba. Čo sa tu dá ešte nájsť? Tam je niečo na zemi. Ale ďalšie hrybíky. Plno hrybíkov. Možno by som ich mal začať používať. Jasky a nič tu nie... Á, tu máme oné, kovy. Drahé kovy. Á, konečne, mapa. Haha. Druhá polovica. Á, nové, konečne nové dokumenty. Až to sem, ajajaj, to bude čo zbierať, ajajaj. Paráda. No dobre. Zaujímavé, jak na tom stojí Lara s HPčkami, lebo neviem, či sa drží, že ju niečo bolí, alebo že je zima. Neviem, či mám hýlnuť, alebo nie, asi nie, netreba. Nechcem sa healovať. Dobre, to by asi všetko, čo sa tu dá nájsť. Ryby a tie kovy a tu má ešte ten nevylútovaný. On ináč, čo s ním mám robiť, keď sa nedá? Zima jej je. Dobrý vetrisko. Dobre, ale aby som začal konečne niečo robiť. Vlastne tu by mala byť tá prvá ona. Tak si tam vylezem nejak. Tá prvá väža. Kde sa to odpája? Že by tu dole? Kobou, do elektriky. To je dobrý nápad. Ešte, že to má tú ručku z látky. Maybe there's a way to get up to the old prison. Také veci nám tu vysia, na to potrebujem asi tie horľavé šipy ako v predchádzajúcej hre. A tie nemám. Horľavé šipy. To je jedovaté. Takže to nič. Dobre. Jedno máme. Telefón. Telefón nepotrebujeme. Chceme si zavolať. Tam sa nedá ísť nejak. No, takže zase hore, ten druhý odpojiť. Dúfam, že tam je už tá dievčina uverí, že som s nimi. Silvia. Tej Lare obliec, aby jej bolo konečne teplo. Chceme dať ten druhý otvít, tak by robila to isté. Pochybujem, že by sa nejeme, ne? Zahriala.
Sa dymí tam z toho. Tam je druhý, dobre. No, piatý je rovno hen tam, keď zoskočíme a ešte raz zoskočíme. Stoj! Doprele. Vá, čo tam bolo hore. Musel skákať dole. Hop, no, tam už nevyskočí. Som si všimol, neviem, či takto bolo minulé hre, ale tam tuším tie tela mizli a na tie tela ostávajú, to je zvláštne. Aj ľudí, aj zvierat proste ostanú tam. Aj keď už sú vylutované. No dobre, ako mám skočiť len tam teraz? Tu ďaleko. Jeden je tam a jeden máme tu hneď blízko. Dobre, tak sa tam ide s kobičkami, dobre. Pozriem sem, tu by mala byť nejaká hrobka podľa toho, čo tam písali. Zrejme. Niekde. Aha, tu je niekde hrobka. Počkaj, tu je druhá. Aha. Tady sú to už dve. A čo sú tu vlci? Keď sa krčíme. Zajac. Nie, vlci, Rusy. Čo to je, Trinity? Dajú sa nebo behnúť. Kde sú? Tam sú. To sú ani kríky, neni, kde by som sa skúval. Padnite, super. A zajac už sa nestalo nič. Bo ďaleko. Dobre, môžem si vyrobiť ďalší oný. Šíp, konečne. Hoci stále ostáva záhadou, prečo môže mať len dva. Kde? Ušiel. Tam je ďalší. Áno, ja viem, ale bohu, kde to nie. Á, tu máme niečo, čo to je. No way to pull that down yet. Prisoner počká, neuteče. Pozrieť sem hore do tej vežičky, strážne, či tam nebo čo nenájdem. No to
to sa môžem hentam, to je tu dosť veľké inak, fakt akože. To tu zväčšili. Tento nechcem ísť teraz, ja som chcel ísť, ale neviem, či sa tam dá ísť, ja, tu je rebrík. Respektíve, nie rebrík, ale niečo podobné. Sakra. A čo, veci, veci. To všetko volá čo. No, dobre. Jeleň. Počkaj, počkaj, toto neviem, či to by nápad tu doskočiť. No, nebolo to ešte vysoko. A tu je ten... Je ten vlk, čo tu stále behá. A stále tam behne donútra. A keď tam príjem, tak tam nebude. Taký plachý. Čo má za pištoľu nejakú zlatú? Čo to je oni? Golden Gun? No, kde si? Tu je. Tam som si mal nejaké hrybiky zobrať, keď už som tu. Som jeden. No, zostávajú tu tie tela. Teda poti druhému je veľká novinka. Ešte to nemizne. Respektíve nie hneď. No, teda tí vlci sú tu stále, no jeden tu je, druhý už zmizol. A čo tu robia bažanty, to by som naozaj rád vedel. Alebo čo to je. Dobre, pokračujeme ďalej. Zákazku od Resistance. Stoj! Toto mala byť tá hrobka. Jedna z tých dvoch, čo sú tu. Som to vždycky mal spraviť, keď už som sa vliezol. Rybiky mám. Nemám. Aha, tam sa nedostanem. To je to už mám si preskúmané tým pádom. Sen sa veru nedostaneme. No way to pull that down yet. Tieto kriky by sa mohli dať spáliť. Takto strašne toto blbo vyzerá. Dobre, takže to by malo byť vybavené, no. Keď budem vedieť otvárať takéto záležitosti, tak som sa budem musieť vrátiť, lenže... Ešte by to mala byť jedna. Táto hrobka, to sa potom ešte pozriem. Aspoň tam sa bude dať ísť. No, tábor, super.
trošku zohriať. Tape in good time. I am becoming increasingly fond of recording these messages to you. Anna says that I need time away from my books and papers every so often, if only to remember why I'm doing all this. I know you hate me going away, but it will be worth it one day. It will all be worth it. Sending my love to you. Work hard in school. I know your work was important, but it didn't feel like it at the time. Still, it taught me independence, how to look after myself. Important lessons, as it turns out. Dobre, vylepšíme si, čo tu máme zase. Inventory equipment si môžeme niečo vyrobiť, čo to je. Sačel, taký sáčoček z kože. Aha, zvýši sa mi tým zásoba. No, zvýši sa zásoba. A je síce okolko. Tam nepíšu presne, okolko sa zvýši, ale sa zvýšila. No, čo tam máme ešte? Zbranie. Pištol. Revolver. No akurát tam toľko súčiastok presne. Ešte jedna mi ostane. No fakt je zlatá tá pištola. Ja toto by som si najčej spravil. No dobre. Tak to by som ukončil toto videjko. Táto mapa je naozaj veľká. Je tu toho hodne, takže asi si pôjdem zase takto pomimo pobrať tie dokumenty a reliky. Aby som s tým nezdržoval pri natáčaní, takže si to tu vyberiem a potom budem zase v ďalšom videu pokračovať. Ďakujem za pozretie, majte sa pekne, bye bye.